A teraz sa pohodlne usaďte a my dvaja vám ukážeme príbeh začarovaných lavičiek. Míľové čižmy sme si obuli, cestami necestami prešli, aby sme ich všetky našli. Les to vám je rozprávkový, veď pozri za mostíkom pri studničke, s verným Havkom pri lavičke, na cestu nám svieti deduško večerníček. Správnym smerom sme sa dali? Prasiatka nás vyľakali. Keď uprostred lesa zašumí lístie a rozplynie sa hustá hmla, zbadaš aj ty, prameň v lese ukrytý, opodiaľ nad ním lavička a hľa pri nej víla, zlatovlasá víla Amalka. Pri ohníku na čistinke vyčaroval Ujo rezbár ďalšie krásne lavičky. Sádnime si, oddychnime, unavení z dlhej cesty. Nad sídliskom vedľa poľa zajace sme zbadali. A nie len také hociaké, z dreva ich vyrezali. Prekvapil nás strmý kopec, horko sme zaplakali. Každému z nás dých sa splašil, toto sme nečakali. No na samom vrchu krásny motýl, do dreva je vyrezaný. Lavička vzbudzuje obdiv, výhľad, to je nevídaný. Horami aj dolinami prešli sme my šíri svet, zodrali sme aj podrážky, napadol aj prvý sneh. Pod tým snehom chcel sa ukryť malý jazvec s rodinou. Našli sme ich, vyhrabali a šli ďalej dolinou. Ukryť sa chcel aj slimáčik, husenica, žaba, plas, no na nás sú príliš krátky, nech sa skúsia schovať zas. Skúsili nás aj vystrašiť spod snehovej periny. Vytasili na nás drápy, zdúchli sme do húštiny, ale len na chvíľu. Prešli sme my hory doly, lúky, polia, lesy, háje, prešli sme my šíri svet. Povedať vám preto chceme, že takej krásy inde niet. Na konci vždy zvoní zvonec, aj nášmu príbehu je koniec.